Čiže čaute, vítajte pri dnešnom vlogu s Romdomom. Je to vlog po dlhšom čase, pretože sme na to nejak zabudli. Ale to nevadí, teraz si to všetko vynahradíme. Čiže vo piatok sme boli na Hádzanej a stretli sme tam, viete koho? Romdomovi sa chce spať, chuďatko malé. Sa nevyspal. Tak videli sme tam Dana z programu z channelu Dano a Viktória. Dano Viktória, keď už tak. To je jedno. Čiže blíži sa koniec školského roka, prázdniny dvojmesiacové letné. Čiže keď sa tešíte na prázdniny, dajte odber. Like the beast, oh yeah, motherfuck bitches. Dajte like a odber. A ešte by som sa vás chcel spýtať, aké bude vysvečko? No, to povie. Nikto. No však nech napíšu do komentov, nie? A my potom povieme tiež v ďalšom vlogu. No. Si zaslúžil. Kúka na telku, pozeráme. To nie je zábava. Samozrejme, že nie. Čo si taká nervózna? Čo ti je? Čože ľudia kupujú? Kradnú to je venci a sviečky, to nemyslíš vážne. A tebe kšep nejde? Jau. No tak to teda nie. Tak to teda nie. No, Romdom je hamblivý, čiže nechce byť na videu. Čiže natáčam to ja sám, no. A ešte by som sa vás chcel spýtať, ako sa máte? Vidíte, Romdom. Ahoj. No, čiže ako sa máte? Ja sa mám veľmi super, velice super, úplne najviac. Úplne geniálne super, najviac. Trošku nám to seklo, čiže znovu nám to seklo, seka nám to, bože, počkaj, potraseme trošku. Sme trošku museli potriasť, čiže dojde k nám možno spolužiačka Lola aj s Kijou. Tento debil zdvíha toto celé rádio. Kúknime sa na jeho očko, ukáž očko. Preskenujeme ti otvor očko. No otvor a daj preč ručku. No očko, ačkaj, no ačkaj. No otvor úplne na vac. Takže moje očko. Ježíš. Čiže to ide hrať tam to vlog všetko, už mám aj kameru vysadať, čiže